Vítam vás na festivale Káva, čaj, čokoláda v Bratislave. Momentálne sa nachádzame v Starej tržnici a vidíte tu rôznych vystavovateľov, ktorí prezentujú kávu, niekto čaje, niekto čokoládu. My ako Vertičio zastrešujeme hlavného technologického partnera tohto celého festivalu a konkrétne sú to kávovary La Marzocco, mlynčeky Malkonik a filtrácia vody BVT. Tak poďte za mnou, je sa na čo tešiť. My ako Vertičio sme oficiálny distribútor značky Malkonik na Slovensku, ktorý je bestsellerom mlynčekov vo svete. Tu konkrétne na tejto výstave v Bratislave prezentujeme aj Malkonik X54, ktorý je vhodný na doma, či už na prípravu espressa alebo nejaké alternatívnej kávy. Vertičio ako hlavný technologický partner spolu za pomoci spoločnosti BVT zastrešuje filtráciu pre celý tento festival, kde si každý stánok môže načapovať svoju vodu. Používame tu filtráciu BVT Best Taste alebo BVT Best Max Premium. Môžeme len filtrovať alebo môžeme zmäkčiť vodu a naspäť do nej dodať horčík. Čiže v každom stánku bude voňavá, chutná káva. Značka kávovarov La Marzocco patrí medzi svetové popredné značky, tým pádom sú jednotkou na svetovom trhu. Vyznačujú sa tým, že kávovary majú špeciálny taliansky dizajn a sú nezamieniteľné a obľúbujú si ich vlastne po celom svete baristi tým, že sú jedinečné a majú ten nezamieniteľný dizajn. V festivale Káva čokoláda sme sa prezentovali dvoma kávičkami. Prvá bol náš úplný bestseller, bola to v podstate zmes arabiky a robusty v pomere 18:20, nazýva sa Metropola. A na druhom mlynčeku ste mohli vychutnať niečo ovocnejšiu, šťavnatejšiu kávičku Brazília das Almas, ktorá je výnimočná tým, že bola spracovaná anaerobným spôsobom spracovania. V festivale Káva, čaj, čokoláda, ktorý sa uskutočnil nedávno, sme sa dozvedeli veľa zaujímavých vecí. Bolo tu naozaj veľa workshopov, cuppingových zón a zaujímavých prednášok. Stretli sme tam naozaj veľa klientov, ľudí, ktorých zaujíma tá káva a ktorí to chcú stále posúvať ďalej. Sám môžem povedať za seba, že teraz a 5-7 rokov dozadu tá kávová komunita je úplne niekde inde. Ľudia už vedia, čo je kvalitná káva, vedia, čo je správne pripravený nápoj. Takže toto bolo cieľom tohto a myslím si, že sme to naplnili do bodky. Nie len my, ale aj väčšina vystavovateľov. Takže zase sa kávová kultúra dokázala posunúť o krok ďalej. Tešíme sa na budúci rok.